Vítajte, milí priatelia. Toto je rituál očisty domu alebo bytu s anielmi príbytku. Je čas očistiť naše domácnosti, a to od negatívnych energií. Za niektoré si môžeme sami, vytvárame ich hnevom, stresom, smútkom. Určitá časť negácií však prichádza do našich domov alebo bytov z vonkajšieho prostredia, teda od iných ľudí. Oslovte, hoci aj práve teraz, láskavých anielov vášho príbytku a vyslovte želanie, aby svetlom, ktoré im je vlastné, naplnili každúčku útrobu domácnosti. Vedzte, že vo svetle zaniká akákoľvek záporná energia. Jednoducho sa stratí. Ruku k dielu priložte aj vy sám či sama. Dobre poupratujte, vyvetrajte, prípadne izby vydýmte očistnými pomocníkmi v podobe kadidla, mirhy, levandule alebo bielej šalvie.